Dobrý večer, vážení priatelia. Stretávame sa pri ďalšom dieli nášho putovania po Európe s názvom Kamionom po Európe. Momentálne sa nachádzam v Rakúsku, Österreich, na zhruba 140 kilometri. O chvíľu očakávame osobnosť, ktorú stretneme naproti. Bude to nikto iný ako rýchlejší brat rýchleho Roba, čiže môj brat Mário. Takže stretneme ho o chvíľočku, akurát 137 km sme minuli. A ako ho pozdravíme? No, napísal v SMS-ke, že mu máme zapnúť svetlo v kabíne, vypnúť rádio a hlasnosť zatrúbiť nepretržitým tónom 5-minútovým. Ale my sme vymysleli čo inšie a lepšie. Nakoľko nosíme notebook so sebou, napísali sme tam toto. Musí jebať som tam napísal. Čo chvíľa, keď ho stretnem, toto slovo musí jebať otočí na druhú stranu, na cestu a on to bude vidieť. Jeho reakciu si nechcem ani predstaviť. Smiechy zdávali smiechu a neviem čo ešte inšie. Takže o chvíľočku sa opäť stretneme, keď všetko na to pripravím, na to osudné stretnutie. Zatiaľ do počutia, dovidenia. Takže sme opäť tu. Ja som si to všetko pripravil, svetlo som zapálil, notebook pripravil, otočil do publika, čiže na druhú stranu diaľnice a o chvíľočku očakávam toho môjho brata. Hneď, ako ho uvidím na obzore, zapínam telefón. Áno, vypínam svetlo. A už je fuč. A musí jebať. Taká kokotina len mňa môže napadnúť.